Ja pochádzam vlastne z takej bratislavskej prešporáckej rodiny, kde teda rodičia mi rástli ešte, keď bola Bratislava prešporkom. Mal takých starších rodičov, no a môj otec skoro zomrel, lenže práve aj on, aj teda mama boli tí, ktorí ma asi tak priviedli aj k tomu poznávaniu nejak histórie. Mali sme doma plno kníh o antickom Ríme a Grécku a tak človek asi tak podvedome to dostal aj tým, čo oni vtedy možno pozorovali v televízii. No a potom, keďže sme išli napríklad nedeľu do kostola, do domu, tak otec vždy rozprával nejaké zaujímavé historky a proste tak asi vo mne vzrástla nejaká taká či už túžba byť tým archeológom, aj susedky napríklad dievčatá mali Zamarovského knihy, ktoré som tak hltala. A my sme ich doma nemali vtedy. No a ešte na základnej škole som sa zapojila do takej súťaže Poznaj svoje mesto, lebo túto súťaž organizoval vlastne neskorší môj zamestnávateľ, vtedy sa volala Mestská správa pamiatkovej starostlivosti a ochrany prírody. Takže od tej nejakej 5. triedy som sa už tak zaujímala aj o históriu Bratislavy. No a tam sa mi podarilo aj vyhrať prvý fotoaparát, takže asi ma to tak povzbudilo. Som pokračovala aj na strednej škole v tomto. Až ešte mi to hovorí jeden spolužiak, Ilia Ruppelt, tiež známy ako režisér. Niekde na základnej škole vraj sa pani učiteľka spýtala, že kto čím chce byť, ako sa hovorí, tak asi 12 ľudí sa prihlásilo, že chce byť tých detí archeológom. No a on mi potom, keď som už teda promovala, skončila vysokú školu, tak mi gratuloval, že vidí, že toľky chceli byť archeológa, že ty si to dotiahla tam, kde si chcela. Takže možno som tak pomaly kráčala za tým snom, že chcem byť archeológom, aj keď tie moje predstavy boli možno troška, viete, také, že ísť do sveta, študovať niekde alebo pracovať v Grécku alebo v Egypte. Len vtedy, teda za socializmu, to až také jednoduché nebolo. Takže keď som skončila vysokú školu, tak môj vysokoškolský profesor Novotný mi ponúkol možnosť pracovať vlastne tam, kde pracujem dnes, v tej Mestskej správe pamiatkovej starostlivosti a ešte počas štúdií som začala v Rusovci a v Geruáte ako študentka teda pomáhať pri teda výskume tejto našej jedinej rímskej pamiatky, ktorá sa nachádza vlastne na území bývalej Rímskej ríše. No a tak som možno tak, ako viete, chcela stále, že aj tú Bratislavu, tej Bratislave sa venovať, tým vykopávkam, spoznávaniu mestu, ale aj ten Rím ma stále fascinoval. No a potom, keď som sa vydala, manžel išiel do diplomácie po revolúcii a vlastne sme niekoľkokrát boli v zahraničí. Vďaka tomu som nadobudla dosť veľké teda skúsenosti, či už z múzeí alebo rôznych pracovísk. Konkrétne sme boli vo Švajčiarsku, v Spojených štátoch a posledy v Ríme. To bolo v roku 2004 až 2008. A keď som sa vrátila domov, tak môj riaditeľ mi umožnil, aj riaditeľka tým, že by som sa mohla vrátiť zase teda naspäť do práce, tak moji kolegovia začali robiť, to bolo v roku 2008 na Bratislavskom rade, výskum a ja som dostala starú radnicu, tak mi to bolo troška ľúto, že ja nemôžem na ten hrad, ale o rok následne, v roku 2009 mi riaditeľ hovorí, že Gretka, no zrejme to nebudeme stíhať, je to dosť veľká plocha, že aby som prišla pomáhať aj ja na ten hrad. No a dostala som za úlohu skúmať bývalú zimnú jazdiareň, to z Márie Terezie z 18. storočia. A ešte aj tak mi tak hovoril, tak tam nič nebude, lebo to ešte za tej Márie Terezie bolo tam proste veľa násypov urobených a vlastne to stojí len na nejakých takých nezaujímavých tých teda zeminách. No ale čo teda som povedala, asi ten osud to tak chcel, že vlastne tam, kde som ja začala kopať v tom roku 2009, tak hneď druhá sonda viedla k tomu objavu rímskej stavby. Takže pre mňa to bolo také, že som z toho Ríma prišla taká nadúpaná tými všetkými rímskymi pamiatkami a ako keby som to tam chcela nájsť. No a naozaj teda
som objavila stavbu, ktorá dostala označenie Rímska stavba 1. A čo ešte bolo ako tak nadôvážok, že na dláške tej stavby som našla vlastne poklad zlatých keľtských mincí, 15 zlatých a 7 strieborných. A tieto mince niesli nápis Biatek a Nonos. A Nonos, to boli názvy vlastne keľtských kniežat, ktoré panovali alebo vládli Opidu bratislavskému 1. storočí pred našim letopočtom. Takže ako nejako, či ten osud to tak chcel, ale som sa dopracovala vlastne k môjmu takému životnému objavu. To v tom roku som mala 50 rokov, takže som si to povedala, že to je taký naozaj aj také vyvrcholenie mojej takej práce, tej výskumnej. A možno aj také zadosť učinenie, lebo som kvôli rodine a manželovi vlastne 12 rokov strávila v zahraničí, že som nemohla teda pokračovať tu v meste, ale vždy, keď som sa vrátila, tak sa podarilo nejaký ten objav urobiť. Napríklad v roku 1995 som pracovala mojim už nebohým kolegom lesákom na výskume Uršulinskej ulice v také zóne Františkanskej záhrady a za to som získala prvé ocenenie objav roka 95. Potom zase keď sme sa vrátili z Ameriky, tak som pracovala na objave v Rybárskej bráne a v jej predbrania na Hviezdoslavovom námestí. A to sa mi aj podarilo presadiť s mestskou samosprávou, že aj časť toho bola prezentovaná verejnosti, za čo som dostala ocenenie Europa Nostra. To bolo prvýkrát sa udeľovala Európska únia cenu za teda kultúrne dedičstvo. A potom teda tretie toto vyznamenanie objav roka, ktorý udeľuje časopis Pamiatky a múzea v spolupráci s pamiatkovým úradom, tak som dostala tretie ocenenie za ten výskum hradu aj spolu s ďalšími kolegami. Že som začala viesť výskum archeologický na tej severnej terase Bratislavského hradu. Vlastne tým, že ten Bratislavský hrad v roku 2008 sa začala celá rekonštrukcia a ten archeologický výskum, ktorý som aj ja robila, bol spôsobený tým, že sa tam naplánovalo vlastne na tzv. Severnej terase robiť podzemné garáže. A predtým, keďže je to národná kultúrna pamiatka Bratislavský hrad, tak bol predpísaný samozrejme archeologický výskum. No a takže okrem mňa ešte 5 kolegovia tam skúmali, proste, lebo bolo rozláhaný areál okolo 1 hektára. Takže napríklad tam boli sondy 5x5 metrov, kde denne robilo okolo 100 robotníkov, tých kopáčov. No a ja som dostala jednu časť, ktorá sa volá Zimná jazdiareň, lebo po nej už nezostalo ani stopy na vonok, ale až tým výskumom, ale až tým odkrývaním teda tých povrchových vrstiev, tak sa získali alebo zistili základy tej barokovej jazdiarne a potom v rámci už tej stavby, ktorá mala zhruba na šírku okolo 41 metrov, na dĺžku a na šírku asi 19 metrov. To boli tie základy tej stavby, tak som musela zvoliť sondy, lebo to sa nedá ako v archeológii, viete, že rovno všetko odkopenie. Najprv si archeológ urobí určité rezy zisťovacie sondy, no a podľa toho, čo vidí v tých profiloch, v tých vrstvách, potom pokračuje ďalej. No a ako som povedala, vlastne moja druhá sonda, hneď ktorú som začala veľmi nízko pod terénom, tak zrazu sme natrafili na kamenné múriva, ktoré budili podozrenie, lebo boli spájané aj takou kvalitnou maltou, teda váplennou maltou. A to podľa našich vedomostí, ktoré sme mali dovtedy, tam nemalo čo hľadať, lebo napríklad my sa riadíme, získavame staré mapy, veduty alebo informácie o tom, čo na tom mieste kedysi stalo. No a tam v 17. storočí nebolo nič a staršie ani neexistujú. Takže bolo to prekvapenie, že nejaká stavba tam je ešte taká kvalitná. No sme si zavolali expertov, archeológov z Rakúska, aj z Maďarska, neskôr aj z Talianska, ktorí potvrdili, teda, že je to rímske múrivo, čo bolo veľmi významné a podobné. Ďalšie rímske stavby sa našli na nádvorí paláca, teda na hrade a
celkové sme ich objavili 7 teraz zvyškov týchto stavieb. Bolo to také veľké prekvapenie, pretože viete, ten hrad, alebo ten hradný kopec, ten prešiel toľkými úpravami, stredovek, ranný stredovek, novovek až to baroko. Takže tam sa veľa zeminy vyťažilo, veľa zeminy nanosilo. Napríklad len samotná priekopa okolo hradu mala pôvodne 20 metrov šírky. A keď to je z 15. storočia, a keď stavali ten hrad ako taký v 15. storočí za Žigmunda Luxemburského, tak ten kameň ťažili priamo tam na tom v tom hradnom areáli. Takže tí, čo ťažili ten kameň, sa vlastne dostali postupne až týmto stavbám, ktoré tam vtedy boli, keďže boli o 1000 rokov staršie, a časť toho vyťažili, ale nám sa tam zachovali proste nejaké zvyšky, ktoré dnes už sú veľmi pekne prezentované v Bratislave, patria pod správu Slovenského národného múzea a Národnej rady, a ľudia majú možnosť vidieť. A o to je to vzácnejšie, že oni sú tam in situ na mieste, kde aj boli postavené pred 2000 rokmi, a teraz ich máme tam odprezentované a chodia odborníci naozaj z celého sveta a obdivujú, že také niečo máme, sme našli a podobne. Vlastne Bratislava, to sa teraz tak ako ukazuje aj týmto nálezmi, ktoré sa vlastne robili, alebo to bolo dlhší proces od roku 2008 do 2014, že vlastne bola významným takýmto opidom alebo mestským centrom v tej dobe, čiže v tom, by som povedala, druhej tretine 1. storočia pred našim letopočtom. A to je aj za to, je to tá prírodná danosť, že to mesto bolo alebo založené vlastne na križovatke dvoch veľkých ciest obchodných, čo bola Jantarová cesta, ktorá viedla od Baltického mora k Jadranskému do Akvilej, a Dunajské, ktorá išla z východu na západ a išla zo severu na juh. Takže tu bolo ako keby také, by som povedala, taká koncentrácia toho všetkého tovaru, napríklad, ktorý prúdil aj do Rímskej ríše, a nakoniec aj tí Rímania, lebo tu žili Kelti. Kelti vlastne vznikli, alebo sa vyvinuli v Európe, hej? A oni potom z tej strednej Európe expandovali aj na juh, aj na západ. No a určite v tom 5. storočí napríklad pred našim letopočtom boli možno takí divokí, ale postupne sa romanizovali, viete, a tým, že aj robili výboj práve do tých stredomorských krajín, ktoré boli obnoho vyspelejšie, či už máme Grécko, alebo starý Rím, alebo Etruskov, takže oni sa všeličomu naučili a chceli mať vlastne žiť tým istým spôsobom života. Tí Kelti v tom 1. storočí pred našim letopočtom tu u nás už boli vlastne takí romanizovaní. Oni napríklad razili mince, na ktorých sa nachádza i prvé písmo u nás, o latinke napísané. A tie mince majú názvy, ktoré som už spomínala: Biatek, Nonos, Devil, Busumarus, to boli mená zrejme tých keľtských vládcov, ale boli písané v latinke, a to je to zvláštne, lebo podobné mince, napríklad zlaté, sa volajú statéry alebo duhovky, sa našli aj v Čechách, lebo však Čechy tam Kelti sídlili, bojovia, tak tam sa síce našli takéto mince, ale nemali tieto nápisy. Takže títo naši, alebo na tom Bratislavskom hrade sme našli aj, to bolo veľmi prekvapivým nálezom, veľké množstvo rímskych amfor, črepoch, a tie amfory svedčia tiež o tom, že tí, ktorí si ich sem nechali doviesť, už radi pili víno, radi jedli olivový olej, alebo proste mali tieto zvyky, ktoré predtým zrejme v nejakom 3. storočí by nemali. Ale tým, že a všetko to súviselo s tým, že aj Rímania, ako Rímska ríša expandovala, a to bolo vlastne ešte za Cézara, že on chcel rozšíriť aj smerom teda k Dunaju, tú Rímsku ríšu, ale keď ho zavrátili, už potom k tomu nedošlo. A cisár Augustus, ktorý teda nastúpil po ňom už ako teda prvý cisár, tak tú hranicu ustanovili vlastne na tom Dunaji. Tá hranica sa volala Limes Romanus, ale v podstate až v polovici 1. storočia nášho letopočtu za Klaudia sa stala takou reálnou. Hej. Čiže
zistili, že už ďalej teda nechcú ísť a zostali na tom pravom brehu Dunaja. A na tom ľavom boli barbari. Čiže potom Keltov vystriedali už po roku 0, obrazne povedané, Germáni, ktorí sa tlačili zo severu a vlastne vytlačili tých Keltov k tým Rímanom. To, čo som spomínala na tom Bratislavskom hrade, to je taký môj, lebo aj nielen tá samotná stavba, ktorú som objavila, ale aj ten objav mincí, lebo je to vlastne prvý objav takýchto mincí, či už zlatých alebo strieborných, objavený archeologickým výskumom, lebo poznáme takéto nálezy mincí bohaté ešte z čias Prvej republiky Československej. A vtedy sa našli takéto poklady na území Bratislavy, ale pri rôznych stavbách, pri stavebnej činnosti. Že náhodou aj čiastočne robotníci rozobrali, aj potom proste, ale nikdy neboli tie súvislosti známe. Kdežto tu sa podarilo to nájsť konkrétne aj proste v určitej stavbe a pomohlo to k celkovému datovaniu. Ale toto by som povedala, že bolo takým vyvrcholením, ale mala som aj pekné objavy ešte v 80. rokoch, napríklad na Hlavnom námestí sa mi podarilo objaviť v takej Rihe, kde proste zisťovacie inžinierské siete sa zisťovali pre plyn a robili sa teda také Rihy a našli sme tam kostry, ľudské kostry a na základe záušníc a prsteňov, ktoré tí nebohí mali pri sebe, sa to podarilo zadatovať do 11. storočia. A neskôr začal veľký výskum celého Hlavného námestia, trval až do roku 93 a vlastne sa tam našlo okolo 80 teda tých nebožtíkoch pochovaných, takže sa zistilo, že to bolo predtým, ako sa to stalo námestím, tak bolo to vlastne také pohrebisko. Čiže jedno by som spomenula, možno to je zase z iného súdku, z iného obdobia, že vlastne som sa tak pričinila o to, že Rybárska brána v Bratislave sa stala taká známa aj nielen tomu výskumu, ktorý som viedla v roku 2001, ale aj vlastne objavu toho, čo som vykopala z tej samotnej brány, ktorá bola gotická brána zo 14. a 15. storočia vo Florencii, lebo s manželom som spomínala, že som žila v Taliansku. V roku 2004 som bola vo Florencii ako v sídle Medičiovcov, Palazzo Vecchio, kde na jednom nádvorí sa nachádzajú vedúci miest Habsburskej monarchie. No a tam som zrazu videla Bratislavu pod názvom Pozónia, tým latinským menom, z roku 1565 a na tom obraze je zreteľne vidieť tá rybárska brána, ktorú som ja objavila pod zemou, že ako vyzerala v tom období, keď ju postavili. A to bolo také veľké, lebo veľký objav aj pre mňa, že málo kedy sa archeológovi aj podarí, že to, čo nájde nejaké kamenné zvyšky pod zemou, si vie aj predstaviť, ako to vyzeralo vlastne v skutočnosti. A o tom som napísala aj s mojou kolegyňou knihu Ivanou Kvetánovou Vedúta Bratislavy vo Florencii a aj film teraz mal premiéru alebo aj bude aj premietaný teraz v lete tu v Bratislave. Neviem, no mne asi tým, že celý môj život tak sa mi prelína tá práca, že zároveň koníčkom, tak ja tým všetkým žijem a ja rada aj napríklad cestujem. Tom si robila aj prievodcovské skúšky, aj som vďaka tomu teda mohla spoznávať svet. Potom neskôr aj s manželom sme cestovali, či už pracovne, ale aj súkromne, takže tomuto sa veľmi teda rada venujem a objavujem, čiže spájam to svoje, by som povedala, takéto hobby súkromné s tým svojou pracovnou, som povedala, tými pracovnými záujmami, ktoré mám. No a či neviem to nazvať, že čo by bolo môjim takým aj... Ja som sa vlastne, no možno sa k tomu nejako dostanem, ale tým, že otec, ak som spomínala, mi zomrel, som mala 10 rokov a
vyrastala som v takom ženskom prostredí, mamou, sestrou, starou mamou a som troška tak prevzala takú nejakú úlohu asi mužskú, že som všelijaké veci organizovala, robila ja. Hoci som bola najmladšia, ale nejaký taký drive vo mne bol. No a nič, tak som, v podstate sa mi tak všetko tak nejako plnilo, čo som chcela, viete, takže to ma posúvalo dopredu, že som veľa do seba nasávala všelijakých informácií a potom ich chcela aj realizovať a sa mi darilo, tak to nejako postupovalo, že proste som išla za tým, čo som chcela a sa mi to darilo. No potom, aj keď som mala napríklad, však som ešte na vysokej škole som porodila syna, že som sa aj vydala, tak normálne by to bolo prekážkou, ale tým, že sa ešte moja mama žila, tak sa o neho starala nejaký čas, som mohla ísť pracovať a proste som ako tak nepretržite bola v takom tom pracovnom tempe. No a plus napríklad aj tá moja práca, kde som robila, sme boli veľmi dobrý mladý kolektív. Ešte to boli 80. roky za socializmu. Všetko boli mladí ľudia, kde som veľmi rada teda chodila do roboty a to, že to vám všetko dodávalo nejakú taký elán, že človek to s chuťou robil, no a proste stále niečo nové objavoval. V minulosti to boli pre mňa, viete, takýto damarovský človek, ktorý sa napríklad podarilo, že som založila ako nadáciu pre záchranu kultúrneho dedičstva v 95. roku s mojimi kamarátmi podobne zameranými a sme ho navštívili a oslovili, že aby sa stal našim čestným predsedom. Tak to bolo tiež také, že áno, splnilo sa tak, chceli sme Zamarovského, sa podarilo, viete. No. Potom tiež aj to, že napríklad mám úspešnú dceru, aj syna a to všetko vám dodáva také veľa, také by som podala ďalšie energie. Teraz už nevenujem sa len samotnému archeologickému výskumu, ale rada teda sprostredkovám ďalej medzi verejnosť tie vás objavy alebo zistenia, ktoré som urobila. Takou populárnou formou. Napríklad som zorganizovala Archeofilm Festival s kolegyňami. Vlastne prvý Archeofilm Festival minulý rok v Bratislave. A to tiež vďaka tomu objavu tej veduty vo Florencii sme nadviazali kontakty. Potom rôzne výstavy v zahraničí sa mi podarilo uskutočniť v Ríme, Berlíne, vo Frankfurte. Vlastne s týmito mojimi objavmi. A potom tomu dostanete takú spätnú väzbu, že je to dobré a treba v tom pokračovať, tak ma to motivuje. A potom napríklad aj do rôznych projektov som bola zapojená ako taký hlavný koordinátor. Či sa to týkalo tej rímskej témy, napríklad jeden sa volal Danube Limes Brand a druhý Living Danube Limes, kde vlastne sme medzi verejnosť priniesli ako keby oživené tie rímske pamiatky, ktoré sa tu nachádzame na Dunaji. A pred 2 rokmi prišla taká rímska loď, rímska veslica, ktorá bola postavená v rámci toho projektu Living Danube Limes z Nemecka. To som celé organizovala, aby aj ľudia tu v Bratislave si ju mohli užiť, mohli sa na ne zviesť. A teraz napríklad sa tomu venujem, že na jeseň má prísť októbri znova, bude táto loď tu na tej 4. roka a pripravujem vlastne taký program pre verejnosť, aby si to tie ľudia tak vedeli užiť. Keďže ja som začínala za socializmu, tak nemali sme zaprvé sa ťažko dostalo na štúdium archeológie, a potom už keď ste vyštudovali, ste si ťažko našiel prácu, kde vlastne by ste sa zamestnal. Ale mne sa to podarilo, hovorím, vďaka tomu, že som tej Bratislave inklinovala a profesor mi to teda ponúkol, že som mohla hneď už ako študentka začať pracovať, čo som teda využila a tým pádom som mala aj prácu v Bratislave. No, ale môjim snom bolo ísť niekde do zahraničia. Kdežto tie napríklad, keby sme povedali západné krajiny, dnes už nie sú západné, ale v minulosti, tak tie si mohli vybrať, že chcem študovať do Talianska, alebo do Grécka, alebo do Egypta, lenže pre nás to vtedy nebolo možné. Dnes už to možné je. A ten rozdiel, by som povedala, aj v tom financovaní určite je, ale sú aj veľké možnosti, lebo to dokazuje napríklad vznik súkromných archeologických spoločností, ktorých je už veľmi veľa teraz na Slovensku.
A vďaka aj tomu, že sa rozbehli mnohé či už stavebné práce alebo výstavby diaľnic, rôznych, som povedala, plynovodov, ropovodov, takých líniových stavieb, tu vás rodinné domy. Takže vznikla taká potreba tých archeológov, ktorí musia ten terén predtým preskúmať. No. A musia bojovať o to, aby dostali aj zaplatené slušne a aby sa to rovnalo vlastne aj tomu, čo dostávajú naši kolegovia na západnom Kivu. Krajské pamiatkové úrady tie vydávajú rozhodnutia, čiže pre jednotlivé kraje podľa tej lokality a na základe toho rozhodnutia je povedané, či treba ten výskum alebo nie. Ale väčšina už skoro všade treba, lebo aj celé Slovensko je jedna veľká lokalita. Áno, na Hrade ešte tak ten výskum bol uzatvorený, lebo bolo treba skončiť aj kvôli tým reprezentačným účelom celú tú stavbu, ale vieme, že ešte sú tam ďalšie, či už tieto keľtské stavby, ale určite aj stredoveké. Takže ešte je tam dosť otvorený priestor aj pre ďalšie generácie. A ja som ale rada, že to sa nám podarilo však v spolupráci so všetkými kolegami, že keď sa skončili tie výskumné práce, aby sme urobili konferenciu, že to je veľmi dôležitý objav a treba ho ukázať verejnosti, tak bola námietka, vtedy padla námietka, že však na čo nech sa to zasype a potom o 50 rokov, keď budú mať už o mnoho lepšie nejaké proste či už stroje alebo technické vymoženosti, tak potom sa to môže prezentovať. Ale my sme povedali nie, lebo my chceme, aby to teraz, kým my žijeme, aby to ľudia vedeli, že tu niečo také je a mohlo sa to ďalej ešte ďalej na tom bádať, lebo taká tá práca archeológa neskončí vlastne len v teréne. Vy potom pracujete ďalej na tom, aby ste spracovali tie nálezy, musíte to publikovať, proste hľadáte ďalšie analogie a rozvíjate celý ten objav ďalej, takže to sa mi vlastne vždy páčilo aj na tej archeológie, že nie je to taká nejaká nutná rutina práca niekde len za stolom kancelárie, ale že sme vonku, sme vnútri, môžeme cestovať, prezentovať naše objavy, takže to mi teda prináša samotná tá profesia. Takú tú radosť, že je veľmi všestranná. No a ja tým, že ešte aj jazyky ovládam niekoľko a v podstate od malička som mala nemčinu, angličtinu, maďarčinu, už čím sme sa učili a neskôr k tomu pribudla taliančina, francúzština, tak som vedela aj komunikovať aj s tými zahraničnými kolegami, aj proste čo mne celkom ide, je taký networking, prepájanie vlastne s celým svetom. Prídete, máte plochu, rovnú plochu a teraz sa musíte rozhodnúť, že kde otvoríte sondu, aby ste opäť začať kopať do zeme. Sonda, to je taký archeologický výraz, že si poviete, bude tam mať 2x2 metra jama, ktorú začnete kopať. Lenže to je kopanie nie je také, že proste kopnem, vyhodím. Vlastne musí tam mať nejaký systém, čiže idete, sledujete vrstvy alebo nejaké narušenia tej pôvodnej zeminy, ktorá tam je, ze zásahy. Čiže vy idete, ako by som povedala, od toho najmladšieho sa postupne dostávate k tomu najstaršiemu. Čiže odstráňujete tie najmladšie zásahy, aby ste išli stále dole, lebo tie najstaršie nálezy sú na spodu a v podstate tá Bratislava, tu mám šťastie, že to bolo intenzívne osídlené, takže tu sa nachádza veľké množstvo materiálov, len musíte rozlíšiť, že aké to je staré, nájdete tam črepy keramické, nájdete kovové, rôzne nálezy, spony, napríklad gombíky. Používame už teraz detektory kovov, samozrejme, robia sa aj georadarové merania dopredu, keď viete, aby ste aj eliminovali nejaký ten, že nemuseli kopať jednu obrovskú plochu, ale sa sústredili, kde niečo je, takže sa robia takzvané nedeštruktívne prospekčné výskumy, čiže sa najprv s tým georadarom napríklad sa prejde i povrch a kde vám to ukazuje, že niečo je, tak tam sa začne teda kopať.
alebo aj s tým detektorom kovov. Však napríklad to bolo také, no ešte môžem toto popísať, že k tomu objavu tých mincí na hrade. Keď som objavila vlastne tú kamennú stavbu, tak som vedela, že som vo vnútri dom, vlastne ako v takej chodbe. A tak archeológom vždy zapne, že ľuďom vypadávali peniaze alebo nejaké veci vždy. Takže som predpokladala, že na dláške toho domu môže niečo byť. Len vy ste videli len hlinu, vrstvu. Takže kolega môj mi pomohol s tým detektorom kovov a vlastne ten detektor, viete, on úplne spieval, on tak trilkoval, až tak tralala, až tak robil. A bežne, keď je železo, tak on len tak mručí, tak proste to by. Ale keď už sme vedeli z toho zvuku, že to bude nejaký vzácny kov. No, takže sme si vytyčili tie miesta, kde to tak znelo pekne. No a potom sme si museli zabezpečiť celý ten priestor, že sa tam postavil stan ochranný, proste len určití ľudia mohli mať tam prístup, lebo tí robotníci, ktorých som spomínala, že tam denne 100 ľudí robilo, tak sa ma stále pýtali, pani doktorka, nenájdeme zlato, nájdeme, nebojte sa, bude. Ale už keď som vedela, že niečo také pod tou zemou bude na základe zvuku toho detektora kovov, nevedela som, čo to bude, tak už sme to museli začať strážiť a museli sme si dať pozor. Takže už sme sa tam len sústredili odborníci, ktorí začali sme potom teda vyberať. No a prvá minca, keď bola zlatá a ešte k tomu s nápisom Biazek, tak to bolo už veľké víťazstvo. Povedzme, minca samotná váži 6,4 gramu tá zlatá, ale čisté zlato, ktoré nájdete. Tá kvalita toho zlata je v tom, že sa vám neščerná, nič sa nemu v podstate nestane za tých 2000 rokov v zemi, ale má ešte tú archeologickú hodnotu, že vám pomôže datovať tú stavbu, alebo proste vám dáva aj takéto údaje naviac. Takže možno by ste si podľa gramu zlata, že dostanete za gram zlata 30 eur, hej, a vynásobíte váhou, tak to je iné. Toto je úplne inak sa počíta, takže niekoľko desiatok tisíc. Stále sa nájdu na tých hradoch, sa robia výskumy po celom Slovensku, alebo sú náhodné nálezy takýchto rôznych pokladov, lebo však ľudia, či už v minulosti zakopávali poklady pred nejakými pohromami. Tu u nás to patrí štátu, ale dostanete nálezné za to až 100% môžete dostať. Lenže my sme to robili ako profesionáli, teda ja samozrejme nálezné žiadne. A vlastne pomohlo to zadatovať celý ten komplex tých stavieb, ktoré sa tam našli. No, ale ja som predtým, keď som teda robila na rôznych iných výskumoch v meste, tak sme našli tak po jednom mincičku, väčšinou to boli strieborné alebo úplne drobulinké, tiež keľské mince, ale tak som tak v duchu túžila nájsť ozajstný poklad, takže asi ešte tá otázka, že tomu úspechu, no človek nejak musí veriť, že a mať nejaký cieľ, že niečo chce dosiahnuť a potom si tak za tým ísť a asi tak mysleť a veriť, že to sa podarí. By som mu odporúčila, že nech ide za tým, ale proste chce to veľa trpezlivosti. A nemyslieť si, viete, že z toho zbohatnete, alebo budete Indiana Jonesom, ktorý mi niečo objaví, že ono si to chce naozaj, ako mne niekto povedal, že šťastie praje pripraveným, že chce si to odmakať doslova od tých úplných začiatkov, kde ste aj tým popáčom, ktorý škarabe tú zem alebo kope a robí všetku tú drobnú prácu alebo takúto základnú, až sa prepracujete a vďaka tým vedomostiam, ktoré získate to prácou, že vlastne postupne máte stále viac a viac vedomostí, sa viete viac orientovať, tak sa vám otvárajú horizonty a potom už to príde. Tak ako bolo povedané, že šťastie praje pripraveným, tak nejako mne sa to podarilo aspoň v tomto smere.